Toto video je pre viac ako 1,8 milióna ľudí, tak to pozeraj do konca. V posledných dňoch prišiel všetkým sporiteľom v druhom dôchodkovom pilieri výpis za rok 2023. Najlepšie sa darilo indexovým fondom. VUB Generali 18,7%, cez 18% sa dostali aj indexové fondy spoločnosti NN a Allianz. Trošku menej sa darilo Unike 17,5% a najmenej novej dôchodkovej správcovskej spoločnosti Kooperativa, ktorá odkúpila v roku 2023 dôchodkovú správcovskú spoločnosť Poštovej banky 16,4%. Pri inflácii 10,5% celkom slušný výnos. Čo je však oveľa podstatnejšie je fakt, že na základe rozhodnutia vlády na v roku 2024 do dôchodkového piliera namiesto 5,75% hrubej mzdy pôjdu už len 4%, čo spôsobí, že v dôchodkovom veku sa náš kapitál, z ktorého sa nám bude vyplácať dôchodok, výrazne zníži. Uvedieme si príklad. Pri hrubej mzde sporiteľa 2000 eur klesne príspevok do druhého piliera z pôvodných 120 eur mesačne na súčasných 80 eur mesačne. Pre 30-ročného sporiteľa spôsobí táto zmena zníženie nasporenej sumy na dôchodok o viac ako 72 000 eur. Pre 40-ročného sporiteľa predstavuje táto zmena zníženie nasporenej sumy na dôchodok o 32 500 eur. Tiež si treba vo výpise všimnúť aj posunutý predpokladaný odchod do dôchodku. Niekde sú to aj 3 roky. A preto ideálne sa pripraviť na toto obdobie individuálne, či už formou sporenia alebo investovania. Ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze je súčasť.